Po ročnej rekonštrukcii dodala samospráva rodičom a deťom vynovenú materskú školu. V časti Rače, ktorú miestni volajú Východné, navštevujú deti škôlku, ktorá prešla mnohými opravami a nadstavbou. Som veľmi spokojná, pretože sa zvýšili kapacity pre deti, ktoré tu navštevujú túto materskú školu. Zväčšila sa jedáleň, kde sa deti stravujú a celkovo je to tu nové zariadenie, nové kúpeľky a nové spálne. A každá trieda má svoju vlastnú spálňu a kúpeľku, čo je veľmi výhodné a pohodlné pre deti aj pre učiteľky. Cerke sa veľmi páči, tej sa páči veľmi tie postelné obliečky a hračky a že majú nový kočík. Aké bolo pre vás to obdobie počas rekonštrukcie? Počas rekonštrukcie to bolo tak viac menej v pohode. Chodila som so synom pozerať miešačky a ako sa stavba hýbe, keďže som s ním ešte na materskej a dceru som vozila do škôlky na Gelnicku. Počas rekonštrukcie škôlky sme boli umiestnení v dvoch náhradných škôlkach. Bola to materská škôlka Tbiliská a materská škôlka Gelnická. Keďže my sme k novému školskému roku, k septembru 2016, neprijímali nové deti, tak nám ostalo 57 detí. Na Tbiliskej bola jedna trieda, na Galnickej dve triedy. Ako sa vám páči v tejto novej škôločke? Dobre. Áno, pekne je tu. Radi sa tu hrávate? Áno. Áno. A s čím sa najradšej hrávate? Ja sa rada hrám s bábetkami. Ja sa rada hrám s Legom. Čo si z toho najradšej staviaš? Ja si z toho najradšej stavám dom. A ty sa tiež rada hráš s Legom? A čo si rada staviaš? Tiež dom. Niekedy aj nejaký stroj. Škôlka pôvodne bola z takých malých tried častí robená, čiže priestory sa otvorili, sú väčšie, priestrannejšie. Mali sme maličku jedáleň, teraz máme krásnu jedáleň, kde tie deti komfortne vlastne môžu jesť, všetko vyhovuje normám. Vznikli nám úplne nové priestory, ako je výdajňa stravy. Vlastne sme nadstavili časť škôlky a tam máme teraz nové dve triedy. Takže zo štvortriednej škôlky sa stala 5-triedná. Máme v častiach, kde boli predtým ambulancie, tak tam máme spálničky, triedy, opäť čiže zväčšené kapacity a zväčšené všetky priestory. Celková kapacita je 120 detí. A z pôvodných 90 priestorí podľa reakcií sa páčia. Detičky sú zatiaľ spokojné. Ako sa ti páči v tejto škôlke? Dobre. A s čím sa najradšej hrávaš? So zvieratkami. Ja som rád, že sa podarilo zrekonštruovať túto našu poslednú materskú škôlku. Dúfam, že je všetko tak, ako má byť. Objekt bol riadne skolaudovaný. Aj jedáleň, aj táto naša posledná škôlka dostala takýto nový šat, zvýšila sa kapacita. Problematikou škôlok sa však Rača naďalej zaoberá. V blízkej budúcnosti samospráva vytvorí ďalšie miesta pre škôlkarov. V minulom roku sme aj vďaka rozhodnutiu poslancov kúpili objekt, kde boli kedysi jasle na Novohorskej ulici. A tento objekt budeme rekonštruovať z európskych zdrojov na ďalšiu materskú škôlku. Tak verím, že za tých 7 rokov tým pádom sme rozšírili kapacity o 220 miest, že budeme vedieť uspokojiť všetkých našich obyvateľov a verím, že teda potom sa už môžeme pustiť aj do iných vecí, nielen školy a škôlky. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať či už našemu realizačnému tímu, či už pedagogickému zboru, ktorým bol v azile u iných kolegyň v škôlke, samozrejme aj rodičom, pretože tie práce mali mierny sklz. Každý si uvedomí, že skutočne keď sa niečo rekonštruuje, tak sa vždycky nájde niečo, čo môže spôsobiť problém, ale našťastie sme všetko vyriešili a hovorím, máme jednu krásnu škôlku a myslím, že v našej mestskej časti je druhá najväčšia s krásnym areálom. Ten ešte čakáme, kým sa zazelení. Na rekonštrukciu mestská časť vyčlenila 912 000 eur, pričom získala dotáciu od ministerstva školstva vo výške 55 000 eur. Račianska samospráva od roku 2010 zrekonštruovala všetky svoje materské a základné školy, pričom tri škôlky aj kapacitne rozšírila. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.